Tak ja zacznę. Čaute ľudia, sme tu späť aj so Speedfoxom na mape Super Mario Brothers. No. Zdravím vás. Máme tu nejaké pravidlá, tak ich skúsim preložiť. Neničte žiadne bloky, okrem question mark, to sú tieto glowstony. Nemôžete si pridávať itemy pomocou cheatov, nemôžete vykrádať obchody alebo čo. Ukladajte si, robte si checkpointy tak, že vyspíte sa v posteliach proste. Môžete používať lomeno timeset pre nastavenie noci. Minimálna obtiažnosť je easy. Render distance odporúčame na normál. Môžete ničiť glowstony. Používa sa to ako peniaze, myslím, alebo čo. Hubičky sú vaše skore. Vaše skore napíšte na forum. A tu extra pravidla pre multiplayer. Môžete používať lomeno TP. Môžete používať lomeno timeset. Nemôžete používať pluginy. Môže sa to hrať 9 hráčov. Takto vypadajú tie hubičky a takto... Pardon. Vypadajú to. No, Kiko, kto si to pokúpil tie veci? No, jasné. Ja si to mohol ukázať. Ja idem, že to nebudem failiť ako predošlom dielu. Myslím, jak sa volá tá mapa? Neviem. Toto je príbeh, si to stopnete. Academy, dajme tomu, hej. Parkour Academy, no. Takže začíname. Začíname. Super Mario. Opa. Prečo si skočil do lane, ešte povedz? Áno. Počkaj, veď máme zbierať hubičky, nie? Máme, aj glowstony. Ou, zatiaľ si to celkom dávam, som to tráčil. No šťastie, začiatočníka. Aj glowstony. Áno. Skoč do. Zasa. Ó, dobre. Kde si? Ale... Prečo sa tu musíme všetci na jedno miesto pchať ako... Neviem. Pôrodníci, ty koco. Máme rady. No zbohu. Pozeraj, kto za tento jump. Každý. Ja som to rám dal. Marek to dal. A ja nie, tak toto sa mi nepáči. Mne sa nevyštípe. Už som sa zlakol akože. Čo ho zase? Kiko, čo tam je? No iba ten zlutý práško. Jaj, tak ja idem ďalej. Čo, ty si to podišiel celé? No, toko. Ja ešte, to sú tie schody. Mám 7 hubičiek. Ako si to vedel, čo? Yeah! Máš ísť dole, Johnny. Môj vôbec nepreká. Á, máme tu prvý checkpoint, takže len tam... Poďte sa vyspať. Poďte sa vyspať. No to je pre šiestich až. Pre šiestich. Ale čak tu bolo písané, že pre deviatich hráčov. Pre šiestich. Si hovoril pre deviatich mapa. Pre šiestich. Čak tak uvidíme, hej. Mapa sa môže hrať šiestich hráčov, som povedal, nie? Tak ja sa počul 9. Dobre, kašľa. To je jedno, 9, 6, že to je podobné. Tu na fanúšiko parkour si to zasa dával. Ja som si výborné. Chlapci zaostávate. To je ešte na to najmenej za. Čau, Johnny. Skúste ma počkať. Však jasno.
to není možné, my máme čakať. Aver. To je náhoda. Stoj, nehyb sa, nehyb sa. Nehyb sa, počuješ? Kto sa nemá hýbať? Nehyba. To je špiatoc, počkáme ho tu. Tancuješ. Brúšna tanečnica, ty krca. Áno, som pri vás, chlapci. Máš byť zase dole. Myslíš, že tam zaspať? Poď. Hej, dávaj si ho. Ty čo zase ničíš, nech? Vráť ho tam. Nemôžeme ničiť bloky. Nenič, prosím ťa, nenič nič, hej, lebo ty si už rázony. Oho. To čo, nič tu nie. O, čo skáš? Chody, ty, kak sa tak. O, hubička tu. Tá trvá je prázdna. Nič tam nebolo. Takže, poď, vyspíme sa. Až, checkpoint. Hopa. Hopa do postelky. No, nič. Môžeme pokračovať. Takže len sa počujem, neviem, ale celkom si to dávame. Ako keby sme to už niekedy hrali, že? Tak ja som to skúšal s Red Maxom, no. Ale ty neviem, kde si to hral. Prvýkrát tu vidím tieto dvere. Predtým sa ich som už tu nevidel. No tak my sme boli iba na začiatku. Ďalej sme už... Počkaj, pokiaľ sme to vtedy skúšali, ja si už aj nepamätám. Však veď to potom si všimneme. Kde sme už neboli, nie? Asi aj. Moje. Ja som skočil, kde som? Tu som. Koľko máš glowstone? Je to prázdne, hej? Jasné mi to je. Áno, ty. Ty si to pobral. Počkaj, čo to je napísané? Počkaj, veď to bolo prázdne. Počkaj, kde? Jaj, to by som... Počkaj, to ukážem. Mario. Oh no, what's happened here? I haven't seen this. Block before in the hall, the safe right book. Chceš to radšej prekladať? I remember block for each element will save here. Why we got to inside the prince veho? Veho? No nič, uložíme. Musíš stávať, no bingo. Poďte si to uložiť, poďte sa vyspať vy, troli. La. Bude tu niekde láva? Láva, ja neviem, či to asi nebude láva. No, ale ja vykúpim, hej, to vypadá tak epicky. Ja. Poďte spať, bože, vám všetko trvá. Vydr, ja tu ležím. Ja tu ležím, ja ešte naložím. Láhni si ešte raz, bože, ty tam nakupuješ, či čo robíš? No. Tu musíme rýchlo zmáknuť to video, poďme. Hehe. On to dal? No a prečo by to nemal dať? Ale však ja som to štikal. Milé od teba, že si mi... Bež! Á! Spadol? Ja som padol dvakrát, chápeš tomu? Čo, veď ty tu stojíš? Hej. No. To je zase mi to zlaglo, ale čo, hej. Ja som to prešiel. Akože mohol by si nás čakať, Spitfox. Čo je to? Element Stage Room. Čo robíš za chlapa zase na nás? Ako sa volá on? On spadol. Au. Au. Ani dvojka tu není, trojka. Čo? To nič nejde tu, Jau, čo to je, jau? Kde ste? Tu, aj, som si. Ako to funguje? Počkaj, čo to? Au, nejaké meno jeho. Brother's name. Takže,
Skúsim jedna. Ako sa volá, nevieš? Netuším, nále sa volá určite. Jeho brat. Poďte sa vyspať, hej, jeho brat. Neviem, že mám to brat, ale to je pohoda. Poďte sa vyspať. A čo? Poď sa vyspať. Jaj, a čo? Mohol by si nás akože čakať, nemusí sa až tak ponáhľať. Speedy Fox. Poď si lahnúť. Poď sem, ty tam, on čo robí? Už spí? Vieš čo, ak si pri posteli ľahne si, alebo čo? Dobre, Ležíš? A teraz ako späť? Tak preskáš, nie? Uááá! No ale však. Tak nič, tak ideme ďalej. Nemusíš ležať, Kiko. Počkaj nás, ale. Dobre, tak vás. Ak spadnem, tak som to najhorší človek na svete. Za čo žijem? Čo? Tam dole sú nejaké dvere. Daj. Bonus level, Čo tam je? Glowstone. Idem tam aj ja. Nejdeš tu, choď preč, šak. Choď preč. Mer, Johnny, mer. Choď preč, moje. Čo robíš, Kiko? Nechce si stišiť tie zvuky, ty kakso, lebo to počuť ako keby oné. Ale to mne tam to strieľa. A počkaj. Veď nás čakaj, ty debil! Veď už tam príbať. A však veď počkaj, on sa nevyspal, ne? Ja on sa portol. No, poďte sa vyspať. Spíme ako rzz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 z
No. To poriešiš, či to prečítaš. On to určite zobral a stratil však. Bože ty ty kuj. A Ender čo? No. Tam ja si nič zatiaľ vyrábať nejdem. Ja ani nemám za čo. Ja mám, ale... Á, nechceš tam, dobre, nič. Počkaj, vyčpali sme sa, hej? Neviem, asi. Znali mám, ne? Je povolené vyberať dispenzary, ne? No je po, vyberaj to. Že jeden je funkčný. Nebolo tam napísané, že je to zakázané, no. Tak on to vyberá, nie? On také lagy, keď to počujem. Keď to počuješ? A vidím. To strieľa. A teraz to ale povyhadzuj, Kiko. Povyhadzuj to, povyhadzuj to dole. Povyhadzuj to. No, portni sa na mňa. Ja som len chcel, aby si to nemal. Dobre. Marek, máme ťa rádi. Oh, pardon, ja som zabudol nadstaviť obťažnosť. Okay. Omlal sa. Bol peaceful a máme to hrať na normál. To pardon. To už... Ale... Môžem polovici mapy hovoriť, že? No ale tak tam nič nebolo, však to sme prechádzali, nie? Tam neboli nikde zombici.
Aha. Ale tu sme, mám pocit, naposledy skončili, nie? Tu niekde, ja neviem. No. No nič, tak asi to idem ukázať zombíkom, ako sa to robí. Ešte vidím. Ne. Chod tam, Johnny, chod, utekaj. Ohni. Ne, ja už som tam bol. Ja tu si, ja si toto zabijam akože, for fun. Ja už som bol na konci. Tak pekne som si už otvoril tie dvere. Ne, ja sa portovať už nejdem ako minulom delil. Ó, to čo bolo, Dory ti ako pekne nechutne zo zadu manial. Teraz mi niekto úplne zoberie môj epický sword. Neber. Tu už je za veľa. Ty si zase kde, Torxa? Ty si už niekde úplne na konci zastavím. Nie, ja som na takým fanku. Tak, no. A stavím sa, že si sa nevyspal. Marek, nechceš mi vrátiť môj map? Jasne, že nie, na čo tie? No lebo je môj. Ale nie, to máš. Na, poďte hajo. Mám. Nejde. Tu čo sú za jumpy? Ja, to, a to sú ľahké jumpy. Nejde. Tak mi otvorte, no. Postaviť. Tak, spíte. No, tu zombici nejaké. Poďte sem. Joj. Lebo sú tam zombie. Chod nakoniec, tam ich nepočujú. No. Lebo spíš? Spíš či... no. Yeah. Čo tu je? Checkpoint. Tak. Tak tam je niečo krajšie napísané. To je tlaca za mňa upikovala, alebo mu to prejšie. Neportuj sa. Hlavne. Ani ku mne. Ja som dávam. Som toto ale už nemám prekratal. Hej. Ho. Čo robíš? Nemôžem skočiť. A to mám ísť. Skade. No, skôr, choď prvý, ale rýchlo. Ty vole, Kiko. Ja zdochním. Tak zdochním. Som nemal ako skákať. Neportuj sa na mňa! Keď to prejde... No, dobre. Ale ani ku mne nie. Keď to prejdem, sa kľudne portni. Sorry. Ja som skočil do hlavy. A ja som mal svoj diamantový meč. Však nevadí. Ja som takto stratil asi 80. 44 som ich mal od teba. Jo, ja sa to prešiel už. Hej. No. Ja to skúsim ešte raz. Nie, buď tu pekne. Počkaj, čo je tam? Nie, nechod tam. Nechod tam, vráť sa späť. Práca späť ti bolo. Si teľa. Choď preč od tých dverí. Bože, ja sa portnem. Chlapci. Oh my god. No, poď. No ale ako to... Ja nemám svoju super výbavu. Jasné, že nie. V... Noc, ona. Noc? Ty tak, no. Spíte. Ale, one, tak... Ako to urobíme, veď tam boli monstra.
Ty si chuj zasa cenzúry, Bert. Čo, ja nechápem, čo s tým dokážeš, ty koksa? Bež! Dieťa moje. No, ty tvoj, Marek! Vieš čo, čo, nerob, nerob, creeperov nemáme rád. Ja si to už uvedomujem. Ty debil. Ja bucham už neskôr. Kto tam pri tom buchol? Ty koksa. Dvere odbuchnutie, no. Ja som to skoro prebil. Musíme ísť po kope. Tu ich je riadne, akože. Tak pôjde iba jeden, ty koksa, nakoniec. No nestačí, lebo jeden to nedá. Koksa. Toto nie je šanca. Musíme ísť za sebou, choď prvý. Ja? Ne? Idem za tebou. Abo ja idem prvý a rýchlo bež. Sprintuj si na rýchlejšie. Toto neviem, či dáme chlapci. Musíme zničiť nejaký spawner. A ako? Či rukou? Pomocou creeperov, no. Mačkou si to? Ešte nie? Musíme tie spawnere poničiť. No poďte. Že pomocou toho creepera. No ale keď žiadny tu teraz nie je ani. Creeper, poď, buchni, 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 buchni. Buchni, nech buchne. Od, neodbachol ten spawner. Joj. Ja už som bol skoro pri tej, kebyže to je ako na vlku, že môžem prísť svoje mŕtvole. Na vlku. Ty Tyko, to je skoro to isté, no, Minecraft a Volvo. No úplne. Tam nepoznať ani rozdiel. Dostali ste sa tam niekto už? Ja som bol pri konci, len... Aha, aha, creeper, poďte, poďte, poďte. Buchni. Zničil som spawner. Hej. Ten prvý. Otvorte, berte niekto ten kľúč, ty koso. Kľúč, tam je nejaký kľúč? No, či čo tam je, tlačidlo, či čo to tam je? Ja neviem, čo tam je. Čak ja som to videl oné, že key mám to. No je to asi kľúč, no. A to bude asi na aktivovanie tých schodov na začiatku. No. Kto tam? Red Max tam beží. No, no, buchni. Buchni. Nemal buchnúť, ty kakso, ten creeper. Marek, bež asi, alebo... No, pekne. Však ja už bežím. Ja som tam bol. Hlavne nech, neodbachne tu. Máš to už, Kiko? Nie, ono to tu není. Akože to tam není? Musí tam niečo byť. A čo máš? Máš tlačítko alebo niečo? Utekaj nazad! Utekaj tak so pačku, a že nič to tam není. Tak utekaj späť už. Ja si to zoberám na cel. Mám to, poď. Máš to? Hej, zober to odo mňa. Ja to mám zobrať. No to... Ja super. Ja. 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 Ako to dávame, feskvarsky. Máš to, Kiko? Doma tu takú. Bež, Kiko. Čo? Aha, ty si mal... Ja to mám, ja to mám. Poď. Otvorte mi niekto dvere. Nedá, no ja to... Dvere. Nie, štikni to tam, vyskačeme hore. Daj to tam, davaj. Ku čomu? Na ten červený blok. Daj to, jaj. Jaj, vybijem. Daj to tam. No. A teraz rýchlo hore. Ideme. Rýchlo hore, hore. Jo, dobre. Mám nejaký lag, omlúvam sa. No, už sa hubem. Sorry. Ne. Doma buchol. No, si to dovalil. Za vami beží tu na skeletom, ale však nenájde. Zastávam, že ja toto neposkáčem. Je to... To čo tam buchlo? Nikto. To bol nejaký titul. To je úplne také, keď sú pod vami tie monstra.